Čaute, zdravím vás a vítajte pri 34. epizóde F1 online podcastu. Dnes sme si pre vás pripravili hodnotenie doterajšieho priebehu tejto napínavej sezóny, teda sezóny 2021. Bude to prudko subjektívne, ale založené na objektívnych faktoch. Takže zdraví vás Miro Gaži a Laci Királi. Čaute, čaute. Hlavným partnerom dnešného dielu F1 online podcastu je spoločnosť EgoPower Plus, ktorá je svetovým lídrom v rebríčku akumulátorových technológií. Takže Laci, predstavme si trošku túto spoločnosť. Spoločnosť EgoPower Plus je lídrom na trhu s akumulátorovou záhradnou technikou, ako si spomenul. V jej portfóliu nájdete akumulátorové kosačky, píly, vyžínače, nožnice na živý plot, fukárek, rovinorezy, dokonca aj snehové frézy a všetko možné ďalšie, ale napríklad aj nástroj zvaný Multitool, na ktorom je možné vymieňať nadstavce a nepotrebujete kupovať každý zo spomínaných výrobkov zvlášť. Skvelé je aj to, že do všetkých týchto produktov pasuje rovnaká batéria s unikátnym dizajnom a patentovanou 56-voltovou litiovou technológiou. Vďaka tomu sa dá výkonnosť EgoPower Plus produktov porovnať s benzínovými produktmi a zároveň majú dlhý prevádzkový čas. Všetky produkty sú navyše jednoduché, batérie sa do nich ľahko vkladajú, nabijú sa za 25 minút, kosačky a píly majú napríklad aj svetlo. Pozrite si web egopower.sk a nájdete ozaj skvelé veci, z ktorých podľa mňa budete niektorú určite i hneď chcieť. Paráda, paráda, díky Laci. Ja ešte predtým, než začneme, by som rád povedal, že ako vidíte, som na tomto veľmi zaujímavom mieste a internet je tu miestami trošku nestály, takže ospravedlňte zníženú kvalitu obrazu. Dúfam, že zvuk bude na poriadku. A teda teraz poďme k dnešnej téme. Takže za nami je 5 veľkých cien, čo je s prižmúrením oka štvrtina sezóny. My sme teda získali aký taký prehľad o tom, ako by to mohlo v tejto sezóne vyzerať. A dnes si teda posvietime na 10 takých top zaujímavých vecí, ktoré nás zaujali a na záver pridáme aj niekoľko bonusov. Takže poďme na to. Vymysleli sme to tak, že sezónu si rozdelíme na štvrtiny a po každej z nich príde takéto hodnotenie, ktoré práve teraz začína. No za nami je zatiaľ prvých 5 veľkých cien, čo sme si určili ako, že je to cca štvrtina. Potom polovicu sezóny budeme mať po 11. veľkej cene, lebo vtedy je letná prestávka. 3 štvrte sezóny bude po veľkej cene Japonska, to bude 17. veľká cena. A potom také sumárne hodnotenie celkovo po sezóne. Takto nejako sme to naplánovali. Na začiatku sezóny sa vždy hovorí o tom, že na určenie pomeru síl potrebujeme absolvovať 4 až 5 podujatí. Tie sú za nami, takže sme múdrejší. Takže podľa mňa môžeme ísť na tie body. A ako prvé tu máme najpozitívnejšie prekvapenia. No, tak toto je za mňa jednoznačne Lando Norris a forma McLarenu. To, ako on poráža Daniela Ricciarda, je naozaj silné, ale nie len to. Jeho výkony v kvalifikácii sú podľa mňa fakt dobré, veď v Imole mu prvý rad ušiel vyslovene iba o pár centimetrov, keď prekročil track limits a jeho čas mu bol škrtnutý. Takže ako za mňa fakt, že klobúk dole, ako to dáva. A zvlášť aj to, ako prebral na seba úlohu tímovej takej jednotky, lídra tímu v takom mladom veku, podľa mňa fakt super. Ešte by som chcel spomenúť aj progres Ferrari medzisezónny. Ten je tiež veľmi, veľmi pekné prekvapenie. A konzistentnosť Maxa Verstappena. Ten Lando Norris, to je veru pravda, ja som v podstate jeho veľký fanúšik, ale aj tak som si vybral iného jazdca, ktorého teraz spomeniem. Mňa zaujal totiž George Russell a vysvetlím aj prečo. Nie preto, že by som teraz chcel, aby hneď vymenil Valtteriho Bottasa, aj keby to nebolo od veci, ale zaujalo ma to, že on sa vo všetkých víkendoch dostal do Q2, čo je podľa mňa s Williamsom absolútne sci-fi. Napríklad už v Q1 vypadli aj takí pretekári ako Vettel, Ocon, Ricciardo alebo Alonso, ale Russell ešte ani raz. No a okrem toho som si zapísal aj Carlosa Sainza, aj keď on už v posledných 2 rokoch bol v podstate best of the rest, že bol najlepším jazdcom Mercedesu, Red Bullu a Ferrari v konečnom poradí, ale nikdy som ho akoby tak nejako až veľmi neakceptoval. Možno som stále mal na mysli v pamäti to, ako dostal od Maxa Verstappena naložené vo svojich začiatkoch. Ale jednoducho teraz podľa mňa jazdí veľmi dobre, aj keď obávam sa, že možno som trošku ovplyvnený Monakom, ktorý mám ešte v čerstvej pamäti, ale tak. Takže za mňa Russell a Sainz. OK.
Tak poďme rovno na druhý bod a tým je naopak najnegatívnejšie prekvapenie, takže... No, tu bohužiaľ musím spomenúť Fernanda Alonza, aj keď pred sezónou ja som od neho akože čakal veľa, lebo stále som považoval z takého konzistentného pilota, ktorý do akého auta sadne, stále bude dobrý, všetko OK. A zrazu stalo sa niečo neuveriteľné a potom ako Stoffelovi Fandornovi naposledy naložil v kvalifikáciách, myslím, 21-0, tak teraz zrazu s Estebanom Okonom prehráva v kvalifikáciách 1-4 a na body 5-12. Takže trošku začínam obávať toho, či to nebude také podobné tomu, ako keď sa po trojročnej prestávke vrátil Michael Schumacher a od roku 2010 to už nebol ten starý dobrý Schumi a nestačil vtedy na Nika Rosberga. Takže neviem, ale za mňa je to dosť škoda, lebo potrebovali by sme silného Fernanda Alonza. Určite. No a u mňa je to Yuki Tsunoda. Ja už som aj v tých predsezónnych našich nejakých predikciách ho hodnotil veľmi vysoko, ale teda moje očakávania zatiaľ vôbec nenaplňa, naopak, úplne naopak. Možno taký horkokrvný Japonec potrebuje nejakú tú studenú sprchu na to, aby dosadol naspäť nohami na zem a mal by začať znova stavať vlastne nejaké tie základy a pomaly, pomaly, krôčik po krôčiku napredovať. A iba tak podľa mňa sa môže dostať tam, kam potrebuje. Takže za mňa jednoznačne Yuki Tsunoda, ale ešte by som spomenul aj Daniela Ricciarda, ktorý sa naozaj veľmi trápi od Landa Norrisa, dostáva ťažkú sodu a dúfam, že mu pomôže avizovaná výmena šasy, ktorá teda McLaren potvrdil, že mu vymenia šasy. Vidíme. Jo. Ďalším bodom je najväčšia jazdecká chyba. Takže poďme na to. No... Aj bolo ich viacero, lebo vieme, že tých havárií bolo hneď niekoľko, ale za mňa je to celkom jednoznačne Charles Leclerc, lebo tá jeho chyba bola akoby najdrahšia spomedzi všetkých tých pretekárov. Monaku mohol ísť za víťazstvom, ale v závere kvalifikácie ťažko povedať, že zbytočne havaroval, hej, ale jednoducho havaroval. Urobil chybu, rozhodujú tam milimetre samozrejme. No a trošku mi to pripomenulo Baku spred niekoľkých rokov, keď mal tiež veľmi silné auto a tam na vstupe do tej úzkej 8. zakruty takisto havaroval. Potom si sypal popol na hlavu, že I'm stupid, myslím, že to tam povedal. A takisto mohol dosiahnuť veľa a havaroval. Malá chyba, ale v Monaku a rovnako aj predtým v Baku to vyjde veľmi draho. Takže ak chce byť niekedy majster sveta a uspieť na tej najvyššej úrovni a zdolať takých pretekárov ako Lewis Hamilton alebo aj Max Verstappen, aj keď aj Max Verstappen robil začiatkovú chybu, tak musí na tejto záležitosti popracovať. A možno, že nakoniec dobre, že to prišlo v takejto sezóne, keď mu v zásade o ten titul nejde, ale určite to bola škoda, že sa mu to stalo práve doma v Monaku, kde je už akoby nejakým spôsobom zakliatý. Súhlasím. No, pokiaľ ide o tie jazdecké chyby, tak podľa mňa úplne plná ich bola Imola, teda mokré preteky, fakt, že skvelé a spomenul by som možno ten incident Russell Bottas alebo Hamiltonovú chybu a to cúvanie do trate a to, ako zašpinil celú trať, to bolo akože dosť veľká chyba. Potom by som spomenul aj Vettel v Bahrajne, keď to napikoval do Okona, potom ako ho Okon predbehol. To boli dosť veľké chyby, ale taká za mňa najväčšia, aj keď možno, že nie s takými dôsledkami na trati priamo, bolo Verstappen v Bahrajne a to, ako prepustil Hamiltona. Lebo možno v šampionáte mu tie body, o ktoré sa takto pripravil, budú naozaj chýbať, lebo si uvedomme, že vlastne on stratil 7 bodov, Hamilton ich získal, takže ten rozdiel spraví 14 bodov. To môže na konci roka, na konci sezóny naozaj zavážiť, takže podľa mňa to, akým spôsobom on prepustil Lewisa Hamiltona na to prvé miesto, že si zašpinil pneumatiky a tým si znemožnil následné znovu predbehnutie Hamiltona, to je podľa mňa najväčšia jazdecká chyba doterajšieho priebehu tejto sezóny. Áno, no to je v podstate veľmi dobrý pohľad. Ja som na to už aj celkom zabudol, nie na tú udalosť, ale na to, že v zásade stratil body. Vtedy to Martin Brand, myslím, pripomenul hneď po pretekoch, že ten Max to urobil dosť vyslovene, že netakticky. Takže kto vie, možno, že fakt inak mohol toho Luisa opäť predehnúť. A tak tomu to už nevyšlo, lebo už potom tie pneumatiky neboli 100%. Dobre, takže poďme na ďalší bod, ktorým je najväčšie technické zlyhanie. No, tak tu asi nemusíme siahať ďaleko do histórie. Podľa mňa to bolo, fakt stalo sa tak v Monaku. Myslím tým teda pitstop Valtteriho Bottasa a to, ako oni zbrúsili tú maticu a nedokázali odmontovať koleso.
A ten fun fact, že ten samotný pit stop od momentu, kedy Valtteri Bottas zastavil v tom boxe a dokedy boli schopní dať dole tú pneumatiku, tak trval 43 hodín a 15 minút, čo je teda šialené číslo, keď si zoberieme, že inak to vedia spraviť pod 2 sekundy. Tak, bol to absolútny masaker a taká nevydaná udalosť, takže úplne súhlasím s tým, že je to asi najväčšie technické zlyhanie. Ja som tu mal pripravenú ešte inú udalosť, ktorá sa udiala v Monaku, a to Ferrari, ktoré po havárii Charlesa Leclerca nedostatočne skontrolovalo jeho auto. V prvej chvíli som bol z toho, akože keď pred pretekmi sa mu prihodila tá chyba, som bol veľmi sklamaný a prekvapený, že ako je to možné, veď mali v podstate celý deň, ale čím dlhšie som nad tým tak uvažoval, tak sa zase stotožňujem so slovami Jacquesa Villeneuva, ktorý povedal, že on sa zastal Ferrari a že Ferrari v zásade ani nemohlo do niektorých tých vecí šprtať, lebo potom by Charles automaticky štartoval z posledného miesta a to by v Monaku nič nedalo. Takže ja si myslím, že aj keď oni to nikdy nepriznali v tých vyjadreniach, možno oni sami usúdili, že do niektorých vecí bude lepšie nešprtať, nechať to tak a v zásade to riskli. Hello, potrebovali toho Charlesa. Monaku je pozícia na trati všetko. Potrebovali ho nechať na prvom mieste, no tak riskli to, nevyšlo to, bohužiaľ, takže asi tak za mňa. Súhlasím. Ja by som ešte možno spomenul tú zaujímavú situáciu z Barcelony, kedy vlastne Alfa Romeo išlo robiť pitstop Giovinazzimu a išli mu nasadiť sfuknutú pneumatiku. Našťastie si to všimli včas a ešte tam dobehli po novú sadu. Tak to bolo tiež také technické zlyhanie. A jedno také možno trošku vtipné, že jedno veľké technické zlyhanie je samotný monopost týmu Haas. Sorry, ale nemohol som si to odpustiť, ale vidíme, čo sa deje s Mikom Schumacherom a s Nikitom Mazepinom. Takže k tomu asi toľko a poďme na ďalší bod, ktorým je najväčšia technická kontroverzia. A k tomu musíme spomenúť flexibilné krídla. A mňa táto téma akože, aj keď prajem Red Bullu, ale mňa táto téma celkovo tak dosť potešila, pretože k poriadnemu majstrovskému boju podľa mňa patrí nejaká takáto veľká kontroverzia. Celkovo, keď sa tak zamýšľam, podľa mňa by sme vedeli vytipovať viacero takých základných znakov majstrovského boja, ktorý raz budeme môcť považovať za legendárny. Samozrejme, že tam musia byť dvaja skvelí jazdci, ideálne v dvoch rôznych tímoch. Musí tam sa rozpútať nejaká psychologická vojna, ale veľmi často sú tam aj nejaké takéto technické kontroverzie, pretože sťažnosti, žaloby a podobne, pretože ak by mal Mercedes veľký náskok a v kvalifikácii by každému dal pol sekundy, oni by tieto veci ani nepotrebovali riešiť. Ale tým, že je to takéto vyrovnané, tak doslova potrebujú na každom hľadať nejakú úplnú drobnosť a podľa mňa je to super, že to tu máme teraz, lebo máme fakt dvoch perfektných pilotov, Maxa a Luisa z dvoch rôznych tímov, máme technickú kontroverziu a podľa mňa je to fajn. No a ešte k tým flexibilným krídlam, podľa mňa ty povedz pár veciček, lebo viem, že si veľmi taký technický nadšenec a rád sa v týchto veciach vŕtaš, takže našim divákom a poslucháčom to budeš vedieť dobre priblížiť. OK, takže začnem takto. Koho sa to týka? Týka sa to Red Bullu, Alfa Romeo, Alpine a Ferrari. Oni využívajú šedú zónu v pravidlách, kedy vlastne ich zadné krídlo vyhovuje zaťažovým testom FIA, ale na trati sa pri vysokých rýchlostiach začne ohýbať a to by sa nemalo. V pravidlách je totiž napísané, že akákoľvek časť auta, ktorá ovplyvňuje aerodynamický výkon, musí byť nehybná vo vzťahu k zvyšku auta. No a vlastne toto sa nemá moc ako v reálnom svete overiť inak ako zaťažovými testami a preto tie vlastne sú nejako nastavené, lebo vždy tam bude nejaký ten flex pri tých rýchlostiach, ale treba vedieť aký. No a FIA vlastne nastavuje tieto zaťažové testy a v pravidlách má klauzulu, že ich môže upravovať podľa potreby. To je veľmi dôležité si uvedomiť, že oni si tam nechali túto možnosť v pravidlách. No a prečo to robia? Robia to preto tie týmy, aby na rovinkách išli rýchlejšie, tým si tam znižujú odpor, ale v zákrutách, kde potrebujú prítlak, tak ten odpor stále majú, lebo tam sa to krídlo nejakým spôsobom neohýba. A takže toto je tá výhoda, že na rovinkách rýchlejšie, ale v zákrutách, kde prítlak potrebujú, tak tam ho stále majú. Vlastne tieto týmy, ktoré to využívajú, to budú musieť asi prerobiť a treba si uvedomiť to, že sme pod rozpočtovým stropom a odhad je, že to bude stať tak 500 000, čo je podľa mňa dosť, keď máme ten rozpočtový strop 145 miliónov a oni to majú fakt asi vyrátané dosť presne, takže myslím si, že ich to zasiahne. Druhá vec,
ktorú by som ešte spomenul, je tá, že na niektorých záberoch je dosť vidno, ako sa ohýba nie zadné, ale predné krídlo týmu Mercedes a to sa nejako vôbec nerieši, takže to je podľa mňa dosť zaujímavé a som zvedavý, ako sa to vyvinie. Poďme si dať teda krátke intermezo. Laci, začínaš. Dobre, tak začínam informáciou o tom, že ak sa vám naše podcasty pozdávajú, nezabudnite dať odber, pretože ako sme hovorili minule, že máme približne dvakrát toľko divákov, ako máme odberateľov, čo je paradoxne pri niektorých podcastoch je to iné, že majú už nazbieraných veľmi veľa odberateľov, ale potom samotných divákov majú málo a my sme nejaký extrém, že máme pomerne málo odberateľov a dvakrát toľko divákov každého podcastu. Takže my by sme boli radi, keby ste nám dali ten odber a potom vám tie videá automaticky pipnú v maili a môžete pozerať. To si veľmi pekne povedal. A ja by som teraz povedal, že ak nás chcete podporiť, tak si môžete kúpiť takéto trička. Tie sú na formulastore.sk. Môžete si ich prihodiť do košíka, keď si budete objednávať niečo iné. A keby nás chcete ešte nejako inak podporiť, tak môžete ísť na www.patreon.com/F1onlinepodcast, kde máme vytvorenú našu stránku a sú tam všetky podstatné inštrukcie na to, aby ste teda mohli nám nejako prispieť na to, aby sme náš podcast ďalej propagovali na sociálnych sieťach a šírili ho medzi ľudí a tým pádom sa mohli zlepšovať, napredovať. K intermezu asi toľko, chceš ešte niečo doplniť? Myslím, že si to povedalo veľmi pekne. V podstate my týmito možnosťami, ktoré ako i ponúkame, hľadáme len nejaký spôsob, vďaka ktorému by ste mohli povýrásť, lebo ako sme už niekedy hovorili, že my nemáme záujem nechávať nejaké tie peniaze z týchto vecí, ale chceme ich investovať do lepšej techniky, do väčšieho proma nášho podcastu na sociálnych sieťach, samozrejme Facebookčík, chceme za všetko nejaké groše, ale robíme to najlepšie, ako sa dá, takže tak, hľadáme tie možnosti, ako tieto zdroje nejakým spôsobom vykryť. Presne tak. Teraz poďme späť k dnešnej téme a máme tu ďalší bod a tým je najlepší stratégovia. Kto sú najlepší stratégovia v doterajšom priebehu tejto sezóny? Tak podľa mňa Mercedes. Túto tému sme tu zaradili aj preto, že napríklad v tom Monaku ohľadom stratégie Mercedesu bola nejaká kontroverzia, ale ja si myslím, že oni majú fakt, že je to možno aj tým, že majú strašne veľa ľudí, majú ešte tú vzdialenú virtuálnu garáž, alebo ako to povedať, tých ľudí, ktorí sedia v Brekli a na diaľku ich podporujú. Jasné, že to majú aj iní, ale stále mám pocit, že Mercedes je v týchto veciach akoby ešte o triedu lepší. Napríklad v tom Španielsku, ako Maxa Verstappena vyšachovali, že nakoniec išiel Lewis ešte o jednu zastávku viac, ale tam som práve, by som tú stratégiu v Španielsku, aj keď každý ju tam vyzdvihoval, ja by som ju tam až tak nevyzdvihol, pretože mám pocit, že v Španielsku mali v preteku o dosť lepšie auto. Lepšie vychádzali s pneumatikami, boli šetrnejší a ten Lewis mal viacero strategických možností, ako by vyhral, len nesmel urobiť to isté ako Max. Ale napríklad za Monaco ich každý kritizuje, ale oni to mali dokonale pripravené. Jednoducho oni aj vedeli, že jediná šanca, ako je dostať sa pre toho Gaslyho, je skúsiť ten undercut. Oni, keby išli na tú zastávku do boxov, išli až v 30. kole. Keby chceli ísť nejakú skorú zastávku v boxoch, už by išli okolo 20. kola, lenže oni stále čakali, že pôjde Gasly. Ale Gasly nešiel a nešiel. Pritom za Gaslym už bolo to okno, že keby Gasly odišiel do boxov, vrátil by sa do voľného okna na trati, čo by každý využil. A Toro Rosso to nevyužilo. Takže Mercedes vedel, že oni budú za ním trčať veľmi dlho, ale Lewis, keď prišiel do boxov, skúsiť ten undercut, potreboval mať dokonale výjazdové kolo, hej? A tomu bohužiaľ nevyšlo, chýbali mu tam nakoniec 0,2. Takže ja si myslím, že oni to mali veľmi dobre strategicky premyslené, len bohužiaľ tam prišla taká zhoda okolností, ktorú nemali celkom pod svojou kontrolou. A aj to, že tie hardy, ktoré Lewis obul, tvrdé pneumatiky, sa zapínali v Monaku ako si ťažšie, takže chvíľku to trvalo, no a celá tá zhoda okolností dopadla tak, že ostatní jazdci ostali na trati a v zásade ich overcutli. No ale trošku som odbočil, najlepší stratégia podľa mňa Mercedes a ostatní, Red Bull je tesne za nimi a ostatní ešte majú čo robiť, takže tak. No, súhlasím, ale ja by som tu spomenul McLaren. Mne sa fakt páči, akých majú oni odvážnych stratégov, napríklad v Imole.
Mali na, doslova to poviem tak, že gule a dali tam Landovi softy po reštarte a on vďaka ním získal niekoľko pozícií, ktoré si následne okrem Lewisa Hamiltona bol schopný aj ubrániť, ale bol to risk, lebo tie softy jednoducho ku koncu začali odchádzať. Takže toto je podľa mňa tiež veľmi pozitívne a ja si myslím, že ten Red Bull, ktorý bol na začiatku dosť taký skostnatelý, hrdzavý, mám pocit, že už sa chytajú a dokumentuje to aj ten fakt z Monaka, kedy Pereza dokázali dostať veľmi pekne dopredu, najmä vďaka stratégii. No a to je potrebné, lebo ak bude Perez vpredu, čo snáď už teda bude, tak sa im otvoria nové strategické možnosti a totiž to s dvoma autami sa reaguje oveľa lepšie ako iba s jedným a Mercedes ich tým pádom nebude vedieť len tak ľahko vyšachovať. A poďme rovno na ďalší bod, ktorým je najväčšie lákadlo pre fanúšikov. Tak samozrejme ten majstrovský boj, ale s ním spojená jedna vec, ktorú ja považujem za také veľmi veľké lákadlo, je psychologická vojna. Už som tú psychologickú vojnu tak trošku načrtol a ako som hovoril, ten majstrovský boj sa musí odohrávať po viacerých rovinách. Nie len na trati, ale aj tie technické obvinovanie a hľadanie chyb na superoch, ale ide tam aj o tú psychologickú vojnu a psychologické hry, ktorými sa vedia superovi dostať vlastne pod kožu, trošku nabúrať jeho sebavedomie a myslím si, že tento rok sa to rozbehlo veľmi, veľmi pekne na to, že máme za sebou len 5 podujatí. Videli sme už štipľavé odkazy medzi Maxom a Lewisom a veľmi sa mi páčilo, ako Max povedal, že on síce o titul ešte nebojoval, ale Lewis v tomto nemá viac skúsenosti, pretože o titul takisto dlho nebojoval. Tým akože jasne naznačil, že Lewis tie posledné tituly akoby získal ľahko. Hej, tak Max mu to dal takto zabrať. No a Lewis stále hovorí, že on veľmi psychologickú vojnu nehrá, ale Damon Hill mu na to pekne odpovedal, že Lewis stále hovorí, že psychologickú vojnu nehráš, ale už keď sa bil s Nikom Rosbergom, tak si hovoril, že ako on pochádza z chudobných pomerov a že ostatní to mali ľahké, lebo sú boháči z Monaka. Čo bola jasná taká narážka na Nika Rosberga, takže asi tak. To toľko asi za mňa najväčšie lákadlo pre fanúšikov. Psychologická vojna a teším sa na jej pokračovanie. Mm-hmm. Ale všimni si inak, že na začiatku sezóny to bolo viac menej v takej tej rovine šéfov tímov, že fakt, že proti sebe tam argumentovali Horner a Marko proti Totovi Wolfovi, no a tam prebiehali také tie obviňovania a teď a že Red Bull má stále to lepšie auto, hovoril Toto Wolf a potom Horner na to reagoval, no ale čím ďalej tým viac sa to presúva už aj do tej roviny tých pilotov, kde vlastne tí šéfovia tímov predtým chceli zobrať ten tlak z tých ramien tých pilotov a preto to riešili medzi sebou, ale teraz už tí novinári začali doslova na tých tlačovkách grilovať tých pilotov a ťahať to z nich a to sa mi veľmi páči, lebo možno, že nám potom Lewis a Max, keď budú mať trošku nervy, ukážu aj také ich tienisté stránky a na to sa ja veru, že veľmi teším. Veru, to máš pravdu, lebo aj Lewis nedávno na tlačovke povedal, že on sa vzájomných kolízií s Maxom až tak nebojí, lebo on si už nemá čo dokazovať, ale niekto iný si tu má čo dokazovať. Takže povedal, že keď niekto niečo spôsobí, tak to bude Max, lebo on si ešte má čo dokazovať. To bola tiež takáto narážka. A v zásade je veľmi skoro a teraz sa môžeme tešiť možno už aj na tlačovky pred Baku a na celý víkend, že kto vie, čo sa zasa udeje a budeme to pozorne sledovať, že čo takéto ešte príde. Takže základ je ten, aby si Max a Lewis boli naďalej vyrovnaní, lebo len v tom prípade sa tu bude ďalej takto rozvíjať. No a potom by to mohlo byť fakt mega a osobne tu budem s veľkou radosťou sledovať. Mm-hmm. A ešte určite, ja by som spomenul, čo mňa strašne baví, čo je pre mňa veľké lákadlo, je vždy štart a prvá zákruta. Lebo tam tie súboje medzi Lewisom a Maxom sú fakt, že tvrdé, ale férové. A mne pritom doslova tuhne žil v krvách. Krv v žilách. Tak. A presne vlastne o tom bolo to Lewisové vyjadrenie, ktoré som narážal, že on si nemá čo dokazovať, takže on bude v tých zakrutách akože opatrenejší, ale o Maxa sa akoby trošku bojí. No dobre, poďme na ďalší bod, za ktorý sme si vytipovali najväčšiu podpásovku. No tak to je podľa mňa jednoznačne výkon Lewisa Hamiltona v Monaku a to nemyslím tým ten jazdecký výkon, ale ten výkon vo vysielačke, na tlačovkách, to ako kedysi on jednoducho stále hovoril, že vyhrávame a prehrávame spolu ako tým, ale
niečo sa v Monaku zmenilo a zrazu on bol ten dobrý, ten, čo si svoju robotu splnil a spravil dobre a ten tým urobil niečo veľmi zlé a nezvládli to a museli sa porozprávať s inžiniermi, jednoducho normálne na nich chrlil liet a to bolo veľmi zvláštne a trochu to súvisí s tým, čo som spomínal pred chvíľou, že v tejto sezóne možno vďaka tomu tlaku konečne uvidíme aj tie doteraz skryté tváre Lewisa Hamiltona a Maxa Verstappena, tak ako ich doteraz nepoznáme. No, bodaj by to takto bolo. Mňa na tomto všetkom fakt zaujalo to, že Lewisa sme dávno takého nevideli. Stále zvykol tak nejakým spôsobom to uhrať, tak kolegiálne, už až sa ľudia smiali z toho, koľko ďakuje tímov, hej, a tak. Mm-hmm. A zrazu prišiel jeden okamih, aj keď on to musel v tom kokpite prežívať oveľa, oveľa horšie ako my, hej, že my si to môžeme takto neviem predstaviť. Ako aký on musel byť nervózny celých tých 260 km pozera na Gastyho zadné krídlo, hej. Tak to museli byť také nervy, že koniec, ale na druhej strane aj sa ukázalo, že tých posledných rokov necítil dostatočný tlak a možno to mal až príliš ľahké. Tímového kolegu vždy dostal pod kontrolu a ostatní potom na neho nemali veľký nárok. No teraz to vyzerá horšie a asi aj sám uvedomuje, že to nebude také jednoduché. Takže tak, no, vyšla z neho takáto vec a v zásade ja mu to nechcem zazdievať, pretože takéto emócie my ako novinári, alebo reportéri, alebo redaktori potrebujeme, pretože o tom to je toto ako zláka ľudí, hej, že človek musí ukázať tú svoju tvár nejako, nemôže len tak strojovo sa stále zachovať, hej, že popretie koho zasa by tie svoje best fans reči povedal a takéto. Takže potrebujeme aj emócie a bez nich by to bola nuda. Určite. Poďme na ďalší bod. Tento sme nazvali tak filmovo Oscarovo a to je najdôležitejší výkon vo vedľajšej úlohe. Tak, na formule to tak tajomne, ale skúsim to vysvetliť, prečo je to najdôležitejší výkon vo vedľajšej úlohe. Do tej vedľajšej úlohy sme dali hercov Sergio Pereza a Valtteriho Bottasa, ktorí sú akože tímové dvojky. No a podľa nás je to tak, že ich úloha je v tomto ročníku veľmi, veľmi dôležitá. Max Verstappen a Lewis Hamilton sa budú byť o víťazstva a Pérez s Bottasom sa potrebujú postarať o to, aby superom vzali body. A je až veľmi zaujímavé, že s nami je 5 podujatí a doteraz iba Sergio Pérez v Monaku vzal Lewisovi Hamiltonovi 2 body. Myslím to tým, že vzal, že jediný krát porazil jednotku z druhého týmu. Hej. Valtteri Bottas ešte Maxa neporazil ani raz a Sergio teraz prvýkrát porazil Lewisa Hamiltona. Aj keď trošku so šťastím, ale OK, porazilo. Takže ako by viedol, tak 2-0 na pomyselné body, ktoré vzal riválovi. Mm-hmm. No ale Bota môžeme celkom z tohto akoby vynechávať a zazlievať mu jeho výkony, pretože naopak, na rozdiel od Perez, Bottas bol v tej hre viackrát a Max Verstappen nemohol voliť optimálne stratégie, lebo napríklad by išiel skôr do boxu a vrátil by sa natrať za Bottasom, ten by to tam potom zazadkoval. Takže Bottas bol v takejto hre viackrát, aj keď sa to priamo na body neprejavilo zatiaľ, ale urobil dobrú robotu. A podľa mňa toto bude veľmi, veľmi dôležité sledovať to v priebehu celej sezóny. Takže ten najdôležitejší výkon vo vedľajšej úlohe zatiaľ z tých chlapci možno taký celkom vyrovnaný, ale bude zaujímavé, že kto ukáže viac. Uh-huh. A veľmi dôležité je to aj pre konštruktérsky pohár. A podľa mňa aj práve preto sa pomaly začína tak nahlas špekulovať o Bottasovom konci v Mercedese. Mercedes totiž v tejto situácii, kedy už má reálnu konkurenciu v podobe iného tímu aj smerom ku konštruktérskému titulu, si asi nemôže úplne dovoliť mať tam pilota ako Bottas, ktorý síce niekedy vyhrá, niekedy aj na pódiu, ale potom niekedy úplne zhorí, tak ako v Imole, akože nebyť tej havárie, ktorú mal, aj tak by skončil úplne s Lemon, že by nezískal ani bod. Takže takýto jazdec im jednoducho potom v tom boji o konštruktérsky titul nepomôže a de facto ich môže stať práve to prvenstvo, takže možno progres týmu Red Bull môže nepriamo zapríčiniť koniec Bottasa v Mercedese a ja to vidím pomerne reálne. Poďme na ďalší bod a tým je najlepší a najhorší jazdec. Tak za mňa je zatiaľ najlepší Max. Akož nájdeme u neho niekoľko nedostatkov, ako si napríklad spomenul v Bahrajne, že možno tak neskúsene pustil toho Lewisa pred seba, alebo už nedodržal limity trate. Ale stále sa mi zdá, že to neboli také veľké nedostatky, ako ukázal Lewis. Lebo Lewis má už v podstate dve
závažnejšie zaváhania. To prvé prišlo v Imole, keď urobil chybu a vyletel mimo trate a nakoniec mal len obrovské šťastie vďaka celej tej zhode okolností, že sa mohol vrátiť do hry, že sa mohol vrátiť do kola lídra a že vďaka lepšiemu autu v tých ostatných predbehol. Lenže to bolo také zaváhanie, ktorého mohlo stať všetky tie body. A druhé zaváhanie mal v zásade v Monaku, keď, áno, nemusíme hovoriť, že to bolo zaváhanie, ale bolo, lebo bol oveľa horší ako Bottas. Aj ten Bottas sa bilo víťazstvo a Lewis bol len niekde v strede poľa. Takže má dva takéto víkendy, počas ktorých mu nemôžeme dať akoby nejakú najvyššiu známku. A aj preto je napríklad v power rankingu na F1.com Lewis až na treťom mieste. Prvý je Max, druhý je Lando Norris. Takže, okay. Takže najlepší jazdec za mňa Max, no a najhorší jazdec Nikita Mazepin. Sorry. Ale, akože sorry. To podľa mňa, to sorry si môžeš odpustiť, ale to v dobrom hovorím, lebo akože to, akú sodu on dostáva od tímového kolegu, čo sa týka lap times, nie, čo sa týka bodov, lebo myslím, že obidva majú nulu, ale ako fakt, že on v každých pretekoch Mick mu nadelí obrovské množstvo času a jednoducho to je fakt, že bez sorry. On je jednoducho najhorší jazdec, aj to, koľkokrát sa roztočil. Je to tak. No a po Monaku ten najlepší je pre mňa Max, lebo Lewis ma sklamal tým, aj to, čo si vravel, že jednoducho to bol pre neho slabý výkon, slabý víkend, ale aj to, ako sa prejavil po tej mentálnej stránke, že trošku sa tam rozsýpal a začal obviňovať ten svoj tým, tak ja si myslím, že momentálne je to Max po štvrtine sezóny. No a v tomto momente vlastne tie naše body nejakým spôsobom skončili, ale sme si pre vás ešte pripravili niekoľko takých naj. Takže, Laci, začínaš. Najväčší fail, nazval som to takto, je monacký, prestrih monackej režie na Lance Strolla, čo je podľa mňa úplne neuveriteľné, že máme asi jediný reálny súboj pretekov medzi Vettelom a Gaslym a oni tam vo veľkom strihnú na Lance Strolla a na jeho prelet cez obrúniky, takže to bol dobrý ťuk-ťuk moment. To bol úplne po anglicky, sa tomu hovorí, že brain fart, ale teda fakt, že to nepochopíš, jak toto môže niekto spraviť, ale teda poďme ďalej, máme tu najlepší manéver, podľa mňa tu je tých kandidátov viac, Verstappen a prvá zakrutá v Barcelone alebo aj v Imole, to boli tvrdé súboje, ale veľmi pekné, alebo aj to, ako predbehol Hamiltona po reštarte v Portimau, ale okrem toho napríklad aj súboj. Myslím, že to bol, áno, Stroll a Alonso v Barcelone. Oni sa tam akože mastili tri zákruty, nakoniec Stroll z toho vyšiel víťazne. To bolo fakt pekné, takéto súboje mňa naozaj bavia. No, ale vytiahnem jeden taký, ktorý asi nečakáte, a to je Antonio Giovinazzi v Monaku. Naozaj pekne v zákrute Mirabeau vonkajškom predbehol Estebana Ocona. To si vyhľadajte, ako fakt to miesto není nejaké na predbiehacie manévre vhodné, ale on to tam dal v prvom kole, bolo to fakt pekné. Ja to asi dám, že doterajší najkrajší manéver bol Antonio Giovinazzi v Monaku na Ocona. Tak potom ja tu mám zaznamenané, že najlepšia veľká cena bola podľa mňa Emilia Romana v Imole. Takže mne sa najviac pozdávala táto. Určite aj podľa mňa tam bolo fakt zaujímavé to, že a koľko sa toho ukáže v tých mokrých pretekoch, že kto aké chyby spraví. Fakt, Leclerc vo Formation Lab, čo spravil Russell, zle vyhodnotil situáciu, trošku iba škrtol bielu čiaru, roztočil sa, bum, do Bottasa. Hamilton, čo spravil, že tiež nevyhodnotil mokrú vozovku a vyletel von strate. Ja si myslím, že z toho nám jednoznačne vyplýva, že chceme v tejto sezóne ešte viac a viac mokrých pretekov. Ďalšie tu máme najkrajšie auto a tým je podľa mňa jednoznačne McLaren v Monaku. Ja by som bol úplne za, aby si to nechali aj naďalej, aj keď to sa asi nestane, ale podľa mňa fakt pekné. Tak je fajn, že raz za čas niekto príde s takýmto osviežením. Hej. Keby to sa to dialo veľmi často, už by nám to prišlo možno takéto fádne a silené, ale takto je to úplne OK. Potom ďalší bod som si zapísal taký pre prihliate vlastnej polievočky. Najlepší deň F1Online.sk. Bol to 18. apríl, keď na stránku F1Online.sk prišlo 20 927 unikátnych návštevníkov webu, čo je podľa mňa akože gigantické číslo, lebo to by sme s tými ľuďmi naplnili jeden veľký futbalový štadión. Takže 20 927 rôznych návštevníkov sme mali. Ďakujeme, paráda.
Paráda, fakt, že brutálne číslo. No a nakoniec tu máme ešte jednu rubriku. Najväčší kolotočár, no a to už teda môžete tušiť, kto to je, a je ním Nikita Mazepin. No a ako vidíte, aj tu za mnou už slnečko pomaly zapadá, takže aj náš podcast sa pomaly končí, ale ešte predtým teda musím ti, Laci, položiť túto záľudnú otázku. Ako to vidíš s bojom o titul? Kto je podľa teba teraz po štvrtine sezóny ten favorit na zisk titulu? Je to Max Verstappen alebo Lewis Hamilton? No, pre mňa je to Lewis Hamilton. Keby že som to mal vyjadriť percentuálne, tak je to tak 75-25 v prospech Lewisa. Lebo ja si myslím, že v tých posledných podujatiach Mercedes začal ukazovať, že má mierne návrh. V kvalifikácii ani nie, ale v preteku áno. Lepšia spolupráca s pneumatikami, možno aj celé tie ich rekuperačné systémy a všetko fungujú lepšie, že on vie viac energie využívať časti kola a pri celej vzdialenosti pretekov to prejaví. Monako je veľmi špecifické. Teraz máme hlava veľmi Monako, že Mercedes vyhorel a Red Bull bol najlepší. Ale opäť, keď sa vrátime na klasické okruhy, ja si myslím, že Mercedes má malú výhodu, takže preto by som to dal 75-25 v prospech Lewisa. A zaujímavé ma, ale ako to vidíš ty? No, tiež to vidím tak, že Lewis je favorit, ale nie až takto. Ja to vidím tak, že takých 60 Lewis, 40 Max, lebo tá psychológia, tá psychika Lewisova trošku dostáva zabrať a to by mohol byť ten dôležitý moment, kde by mohol Max začať získavať. No a tým pádom sa dostávame na záver. Ja ešte chcem pozdraviť mojich kolegov Maťa a Luba, s ktorými som tiež brainstormoval smerom k tomuto podcastu, lebo oni tiež majú veľmi radi Formulu 1, takže aj u nich som zberal nejaké tie názory. No a teda takýto je náš pohľad na vývoj tejto skvelej sezóny. Dajte nám určite aj vy do komentárov vedieť, že čo si o to myslíte, čo vás najviac oslovilo, prekvapilo alebo naopak sklamalo. Ak ste sa teda ešte neprihlásili na odber, tak ťuknite ten odber, dajte si aj zvonček, aby vám vždy došla notifikácia. A určite chceme poďakovať našim štyrom patrónom. To je parádne, gigantické číslo, čo sme fakt, že netušili, že niekedy dosiahneme. Takže ďakujeme, páni, chalani. No a čo ešte dodať? Myslím si, že to je všetko. Či máš ešte niečo? V zásade to, len by som chcel ľudí vyzvať, aby komentovali a vyjadrovali svoje názory na všetky body pokojne, ktoré sme my spomenuli. Možno majú úplne iný názor na niektorú vec, možno majú vyťahnuť niektorú tému, ktorú sme my nespomenuli, na ktorú sme možno pozabudli. Takže budeme fakt veľmi radi, keď hoci ktorý názor a potom vlastne každý ďalší divák na YouTube si môže pozrieť aj vaše komentáre a možno sa dozvie zasa niečo nové. Takže nie len, aby to nebolo len o nás dvoch, ale aj o vás všetkých. Takže veľmi sa teším na každú jednu odpoveď. Perfektné. Takže na dnes je to Ales. Majte sa krásne. Čaute. Čaute.